Sledujete školské vysielanie TV Lúčik. Konečne prišiel deň, na ktorý sme sa všetci tešili. Doma sme sa povalili a išli sme do školy v prírode. Môžete. Chádzame. Po vystúpení z autobusu nás čakalo milé prekvapenie. No, ahoj! Nádherný hotel a prekrásne prostredie. Poriadne sme sa vybláznili. Boli tam šmíkačky, preliesky a dokonca aj minizo. Oni sa boja tej elektrickej šnúry. Tam sme videli, ako sa podkúva koník. Večer nás čakal zoznamovací večierok. Ale ešte predtým sme mali chodbovicu. Tak každá správna chodbovica a škola v prírode musí mať dievčatka svoje pravidlá. Pravidlo číslo 1. Sladkosti, ktoré mi dali rodičia, sú na celý týždeň. Nie na jeden deň, lebo už je vám zle. Dobre? Pravidlo číslo 2. Ak je práca na izbe, znamená to, že je vo vašom priestore preto, aby ste sa stihli porozprávať, aby ste si stihli oddychnúť, ale nestihli rozbiť našu vilu. Lebo ja som mala pocit, že my tým, že bývame celkom dole, že nám každý skáče rovno po hlave. A to sa nedá. Jasné? Čiže prosím vás, keď máte nejakú činnosť, robte ju tak, aby ste tým nenarušili to ostatné. Výborne, to veľmi super. Je tu výborne, cítim sa tu dobre. Nejde smutno za rodičmi. No, za to, že dali 150, 130 eur, no tak nie. Čo mám byť, smutný? Je ti smutno? Áno. Za kým? Za mamkou a aj ockom. Nie je ti smutno za mamkou alebo za ockom? Nie, nie je. Prečo pláčeš? Po nočnej zábave nás čakalo kruté prebudenie. Máte aj rozcvičku ráno? Áno, máme v pyžamách. Tá nás strašila každé ráno. A keď sa podkvalifikujem. Nevšak všetkých. Izba číslo 2 ju ako si nestíhala. Našťastie sme po tom trápení išli do bazéna. Položte si svoje ruky.
odsprchuješ a tak naše očky nám nedali vydýchnuť ani po obede. Sadajte, deti. Tam sú ešte miesta. Nasadnú na vlak a šup na štrbské pleso. Po krátkej prechádzke okolo jazera nás čakali stánky s hračkami. Tam sme minuli skoro všetky naše peniaze. Našťastie pre našich rodičov sme tam neboli dlho. Večer sme mali plíšakovú party. Fricko je hlavný hrdina jednej knihy a ožil a rozprával. Mám ho od 1,5 roku. Dnes spávam a nedeľu som s ním bol v Grécku na Rodose. Moja kráva sa volá Ružejka. Mám ju už asi od narodenia. Najďalej so mnou bola asi v Amerike. Detelinka ji nevynechali ani svoj tanečný tréning. Na druhý deň po rozcvičke sa naše učky rozhodli, že nás vyčerigajú hore na hrebienok. Sa tu zabijem. No poďme, poďme, bo sa chceme spotiť, milostivé slečny. Po niekoľko hodinovej túre spadol hrebienok aj tým najväčším zbojníkom. Po niektorí už nevládzu, ale už sme o chvíľu v cieli. To je strašný ďalej. To som bola ako zúfala. Dievčatá na dreva a na jej sa vybrať si desiatú vodu. Každý z nás sa už tešil na večerný karneval. Aká si maska? Som čarodejnica. Pekná maska. Čo robíš najradšej? Tu? Predstavujem sa. Čo som? Ja nemusím byť maska, ja som učka. Páči sa vám na tej party? Ja som na karnevale, ale páči sa. Ošetrovala ste nejakých detí? Áno, ošetrovala som. Aké úrazy sa stali? Otlačili topánky Patrika. Aj bolo zle Paťovi? Aj druhému Paťovi bolo zle, bolela ho hlava. Páni a paní, ty nechceruší žal. Já jim duší jen Lady Carmela. Já nesli panám, já pak jak dalámám. Teď se cikovám, jo Lady Carmela. Čo si robila dneska na karnevale? Tancovala som. A nejaké predstavenie? Áno, mali sme pohreb. O, a čoho? Pavúka. No pekne. Ty si čo za divnú masku? Taký smiešný šašo. Futbalista. Brúšna tá zničica. Aké ste masky? Ja som Otil. A ty? Tigrica. A penicilky sú dobré. Aké sú deti, počúvajú? Tak, počúvajú iba vtedy, keď jedia. A možno vtedy, keď spia, ale ináč nemám pocit, že veľmi ma počúvajú, lebo všetko opakujem ako papagaj, aspoň po 5 krát. A vtedy už pochopia, na 5 krát. A počúvajú deti? Nie. Naša triedna je chorá a pani učiteľka Budajová je už po chorobe.
Môžem? Pre televíziu Lučík Simona Lazúrová. Simona Čečková.